prišiel v tom, v čom som aj spal. Cestoval som v pyžame. Jedno oblečenie nosím niekedy aj 10 dní. A niekedy aj viac. Niekedy aj trochu menej. Mám dojem, že môj prirodzený pachbec voňaviek a vyvážov je ľuďom sympatickejší. A tento to popiera si ešte netuší, že ani jemu to potrebné vonia. Že viac ako umelé pôde. A takto to funguje aj u mňa. Že mi viac vonia niekto iný. To má pomerne dobré hygienické viny a návyky, ale napríklad neprehlási často. A tak dopadol. Zemetán viny. Ani cestoviny si neurobil. A smrdel strašne veľmi smrdel. A to cestoviny on nezniesol. Čím sa to cesto prelilo? Povedz nám, povedz. Však kus, to bolí, ja kričino, rečo po africky. Ešte nerozumiem to, baví, hoviť s tým nepánie.